Inštalácia. Aj keď je výmena pôvodného nástenného vypínača jednoduchá, treba si uvedomiť, výmenu nástenného vypínača by mal vykonať elektrikár, ak tak robí laik, robí tak na vlastné riziko a musí dodržiavať bezpečnostné postupy. Postup od inštalovania pôvodného vypínača. Vypneme poistky, odstránime krytku vypínača, odskrutkujeme vypínač. Opatrne odskrutkujeme a odpojíme vodiče. Modrý vodič N je nulový vodič, hnedý vodič L je prívodný fázový vodič, označíme si ho alebo si zapamätáme jeho polohu. Druhý alebo ostatné hnedé vodiče podľa druhu prevedenia vypínača sú L1 až L4. Ak si nesme istí, použijeme skúšačku napätia. Postup inštalácie nového ZIBI nástenného vypínača. Uistíme sa, že poistky sú vypnuté. Podľa schémy alebo popisu na výrobku zapojíme modrý vodič do zdierky N, hnedý fázový vodič do zdierky L, druhý alebo ďalšie hnedé vodiče do zdierky L1 až L4 podľa prevedenia vypínača. Priskrutkujeme vypínač do krabice a nasadíme krytku vypínača. Po zapnutí poistiek by mala na vypínači svietiť kontrolka.